Takže ahoj všetkým, zdravím vás, som tu naspäť. Pripravil som si pre vás krátky tutoriál, video o masteringu. Mastering je veľmi zložitá vec, to je proste moja najväčšia slabina a to vlastne s masteringom som sa začal zaoberať až posledných pár rokov, takže samozrejme chcem vám povysvetľovať nejaké základné pojmy, ako to funguje, lebo mi chodia maily, že neviete, čo je kompresor, limiter, čo je dynamický rozsah a proste hromada dotazov. Keď ja robím video feedbacky, tak proste vidím, že tie pojmy nie sú jasné, takže sa budem snažiť veľmi jednoducho tieto veci povysvetľovať a mám tu aj nejaké obrázky nachystané, aby som vám to ukázal. Aj v Abletone si ukážeme, jak to vlastne funguje. Vysvetlíme si, čo znamená premaster, mixdown, master, dynamický rozsah, headroom, loops, RMS. Hej, takže všetko si to ukážeme, aby keď si budete dávať profesionálne masterovať niekomu nahrávku do štúdia, audioinžinierovi, tak aby ste rozumeli, čo po vás vlastne chce, ako má byť upravená stopa, keď mu to dávate. Hej. Takže poďme na to. Takže sme v Abletone, takže si vysvetlíme. Prvý pojem, ktorý tu mám pripravený, alebo prvé vysvetlenie je vlastne, to mám tu, premaster a mixdown verzia. Čo to vlastne je? Je to celý track, máme 3 fáze základné, produkcia, mixáž a mastering. To znamená, keď ty máš vyprodukovanú vec, zmixovanú, vyváženú, tak presne v tomto momente, keď ty to posielaš na mastering do štúdia, tak vlastne oni po tebe chcú premaster. Ti napíše, pošli mi premaster, pošli mi mixdown. Premaster a mixdown je to isté a je to tvoja stopa finálna, kde maximálna hlasitosť trakuje -6 decibelov a na master kanáli nemáš vôbec nič, je prázdny. Takže si to ukážeme. Hej, tu mi niečo hrá. Tak, tu mám nejaké meradlo. Hoci aké je to jedno, kde to odkúkáš, proste musí tu nad úrovňou signálu, tu a maximum, musí byť priestor 6 decibelov. Na čo? Aby ten mastering inžinier alebo audio inžinier dokázal proste ten zvuk zosiliť, aby mal priestor na to sprocesovať. Hej? Takže tu budem vidieť decibely. Hej, mám to presne skoro na 6. Jo? Takže mám to presne na 6, -6 decibeloch a takto celý track chytím, označím ho od začiatku po koniec a dám vyrenderovať, dám to takto vyexportovať, 24 bit, 44100 master, export a mám to hotové a pošlem mu to. Takže to je pre master a master. Tak, ďalšia vec. Mastering verzia, master verzia. No master je už finál, proste to, keď on ti to vráti, tak to je namastrované. Finálne, tu si ukážeme takú rozdiel v tých stopách, jak to vyzerá, hej. A keď si to nahrám do vedľajšieho kanála, tak to uvidíte hneď. To znamená, ja som na -6 a len takto úplne nahulváta si to pridám. Malo by sa to robiť ideálne kompresorom, alebo proste tu si pridám, aby som sa dotýkal nuly. Vidíš, a tieto špičky už mi odrezáva. To je takzvané, neviem, neužitočný signál, myslím, že sa tomu hovorí, táto špica. Hej, tento signál ti odreže. No a aby sme videli, čo to urobí so stopou, ako to vyzerá, tak si to tu nahráme vedľa. Môžem ísť ešte viac. Vidíš, jak sa to tam natlačilo? Všetko hrá hlasnejšie. Dobre, takže toto je master verzia.
Tak, parametre headroom je rezerva v signále, to sme si hovorili, to je vlastne toto miesto, to je headroom, to je medzera, to je priestor, kde môže mastering inžinier proste postúpiť ďalej, vyššie s hlasitosťou a proste využiť svoje umenie, aby nadúpal ten zvuk. Tak, dobre, čo tam máme ďalej? Dynamický rozsah. Ja som si to napísal, že to je rozdiel medzi najslabším a najsilnejším signálom stopy. Neviem, či to je úplne presné, ale dynamický rozsah je v prípade tomto je tuto od spodku až sem po tú špicu. To znamená, táto stopa má dynamický rozsah, neviem, z hlavy odmeriame, si myslím, že okolo 12 decibelov, uvidíme. Jo, dynamický rozsah, inak toto je software, tento loudness meter je zadarmo, normálne si to tam stiahni na nete a môžeš si premeriavať proste, aby si vedel, kde si s hlasitosťami. To znamená, dynamický rozsah tej nahrávky toho premasteru je 13 Lufts. Lufts je jednotka hlasitosti, takže tu je 13. Toto je track robený na mašinách, takže veľa, čo mi chodí z hardwareových mašín ponahrávané takéto tracky, domixované, pomixované, tak majú veľký dynamický rozsah. Veľký. Ja si pamätám z minulosti, keď sme hrávali z hardwareových mašín na veľkých systémoch, tak veľa razy sme riešili aj, že proste ide oheň akoby z reprákov. Normálne svietili, pomaly to tam zhorelo všetko, odpálené repráky. A je to tým, že tá membrána musí kmitať v takomto šialenom rozsahu. Ako transient výborný, hej, hrá to pekne, dynamicky, dýcha to, ale proste pre tie repráky je to úplne zabiják, takže sa niekedy dávajú limitery pred koncák, aby to proste neodpálilo bedne. Takže 13. A ja keď som si to tu namastroval, tento kúsok, tak sa pozrieme, nakoľko som to vypeckoval, ten master, že kde sme sa dostali s masterom. Tak, kde sme? Sme na dynamickom rozsahu 7. Ja som si sem vykopíroval takú poučku, že ako to teda má byť, čo je správne. A neviem, kde som si to dal som si to sem, normálne cez translátor. Ideálne nastavenie je, čo sa týka Lufts, hlasitosti je -9 až -13 a ideálne, keď nepresahuje na dynamický rozsah 8. OK, takže 8 dynamický rozsah. To znamená, že toto, čo tu teraz som porobil, jak som to zosilil, tak je to veľa. No, 7.2, tam bolo 8, takže väčší dynamický rozsah by to mohlo mať a Lufts integrovaných by malo byť proste oveľa menej, 14. Hej, takže to proste, takto by ti tú nahrávku nikto neakceptoval. Vidíš? Tak, plynule som prešiel na ďalší pojem, čo znamená, aby som niečo nepreskočil. Hej, dynamický rozsah, no už som preskočil toto, ale takto. Takže Lufts a RMS to sú jednotky hlasitosti, meranie hlasitosti. To znamená, keď budeš dávať svoje produkty, muziku na tieto platformy, tak akceptujú tieto hlasitosti. YouTube najhlasnejšie 13, Spotify 14, Apple Music 16, Lufts. Hej. Takže čo som si tam čítal po nete, tak sú blázni, čo produkujú nahrávky na -6 Lufts.
dokonca Skrillex má jeden track na -4. Takže to reve šialene a proste nahlas. Ale v podstate, keď vy mu dáte takto nahlas nahrávku, tak aj tak vám to takto stíšia. Ale zase je to vec vkusu, ja mám radšej také, toto je taká akoby jemnejšia deep houseový track, ale ja keď robím techna, tak proste mám rád taký tvrdší, hutný zvuk. Napríklad, neviem čo tu mám na masteri, tu nemám nič. Tak, túto vyrábam takto techno teraz do Británie na predaj, takže samozrejme je veľké boje o hlasitosť a ja si myslím, že k technu sa hodí taký tvrdší, hutnejší mastering. Hej. Samozrejme, keď robím, takže tu mám v tomto prípade som išiel až dynamický rozsah, mám 6,5, čo už je dosť veľa, respektíve nízky a integrované loops mám -9,5, aby to hrálo pekne nahlas a tvrdo, aby to tlačilo pekne. Hej, napríklad potom na takýchto iných zvukoch ten rozsah je väčší. Hej, vidíte, že proste na takýchto bicie zvuky alebo takéto, čo má takú vyššiu špičku, tak ten dynamický rozsah je vyšší a samozrejme už potom takže toľko k týmto základným pojmom. Tak, čo je kompresor, čo je limiter? Kompresor je zvukový procesor, ktorý zmenšuje rozdiely medzi najslabším a najsilnejším signálom zvukovej stopy. To znamená zosiluje, zjednodušene povedané, zosiluje hlasitosť. Je to viac nahlas. Samozrejme môže sa využiť ako limiter, môže komprimovať trošku ten zvuk, respektíve natlačiť ho, nadúpať ho, ale nebudem vás tým proste trápiť s teóriou. Proste kompresor je na zosilenie hlasitosti. A čo je limiter? Limiter sa používa na odstránenie neužitočných špičiek signálu. Vie značne zvýšiť hlasitosť výstupného signálu. Ešte vám ukážem jednu takú akoby schému, kde som si to proste pripravil, ako sa to vlastne zaraďuje za seba. Takže základný masteringový rack, úplne jednoduchý v Abletone, čo je súčasťou Abletonu, proste máš Ableton alebo nejaký mix, kde máš proste poriešené hlasitosti, vyrobené, akoby vyvážené. Za to sa dáva equalizer, kde teda vyrezávaš nejaké proste nejaké, čo ti hučia, nejaké frekvencie, alebo blatité zvuk a pridávaš basu, alebo dávaš trošku vzduch na nahrávke, takže sa dáva equalizer, potom sa dáva kompresor, aby zosilnil, a limiter. Limiter to je ako taký strop, taký dekel proste, ktorý neprepustí nič už nad seba, ten signál. To znamená, príklad pred masteringom, keď bolo 13 decibelov, akoby dynamický rozsah, tak kompresor to vytlačil o 5 decibelov a limiter to drží stále, nepustí to cez nulu. Takže keď o 5 decibelov zvýšim hlasitosť, tak 8 mi zostane dynamický rozsah. Toto je taký základný, to si môžete normálne v Abletone takto za seba zaradiť, a takto som to aj používal dlhé roky. Pokročilý mastering, keď to chceš mať lepšie trošku, tak ja mám normálne vyvážený mix, vyprodukované veci, mám to v Abletone,
A potom na master kanál si dávam takéto veci svoje, tu je Pultec multiband kompresor. Multiband kompresor alebo limiter je to rozdiel medzi týmto a týmto je v tom, že toto nastavíš a staticky to drží, tá krivka proste sa nehýbe, tá ostáva. A tu si môžeš rozdeliť od basov po výšky celé to spektrum frekvenčné si môžeš rozdeliť na skupiny. Trebárs tu máš basu, kopák, potom tu máš inštrumenty a hi-haty hore, tu máš aj perkusie niekde. A ty si môžeš nastaviť, aby na každom pásme bol nejak inak nastavený kompresor alebo limiter a on dynamicky pri zachytení signálu proste s tým hýbe. Takže je to také lepšie liatý zvuk. Fakt sa mi to veľmi ľúbi. Takže toto potom používam túto 1176, čo sa týka kompresorov, tak mám takú tabuľku, na bicie ho inak nastavujem, na basy inak a tak ďalej. Sú tam aj presety, mám aj, hovorím, takú tabulečku, podľa ktorej si to viem naladiť. A potom úplne na záver je limiter. Hej, ten limiter drží, akoby nepustí to do červených. Hej, takže toto je, povedzme, základná sada Abletonu a toto už je pokročila, tady tu sú akoby Universal Audio, proste pluginy na to zavesené. No a to myslím, že je nejak tak zhruba všetko, čo som tu chcel hovoriť. Samozrejme, proste je toto problematika mastering a celá zvukarina je proste zložitá vec. Sú to na to vysoké školy, hrubé knihy, proste na to je proste veda. Ale keď sa budeš držať nejakých základov a nebudeš robiť hrubé chyby v mixe a tak ďalej, tak to bude v pohode. A budeš dosahovať oveľa lepšie výsledky. Ja si myslím, že polovica úspechu je vyprodukovať správny track zo správnych zvukov a z čistých zvukov a proste dobre to tam uložiť. A druhá polovica úspechu je mať ten zvuk zdravý, aby to hralo a čistý a nahlas a ošetrený poriadne. A aby ti to hralo jak má. A to je asi tak všetko k tejto tematike. Tu mám ešte takúto krivku, som našiel na nete, proste vždycky basa, kopák musí byť mono. Musí byť mono. Lebo keď ju dáš stereo, tebe to doma bude hrať dobre, bude to basovať, budeš počuť kopák, ale nedaj Bože, že v nejakom klube bude mono systém a proste niektoré fáze sa ti vyrušia, keď sa spoja a niektoré zvuky môžu úplne zmiznúť z toho tracku. Hej, takže všetko, čo je pod 120 Hz dole, mono. Kopák, basa, musí byť mono. Dobre, to vše. Ďakujem za pozornosť. Dúfam, že vám to trošku objasnilo túto zložitú tému a že vám to trošku pomohlo. Ak som spravil nejaké chyby vo výklade, tak sa ospravedlňujem profesionálom. Proste takto to ja vnímam. Pokiaľ máte pocit, že som proste nejaké veci vravel zle alebo tak mi kľudne napíšte do komentu, rád sa pozriem na tutoriály, môže to byť aj v angličtine, mi to jedno, rozumiem tomu, takže ďakujem za pozornosť a držte sa pekne, nech sa vám darí v muzike.